Teraz. Kurz myšlienkovej obrázkovej pojmovej mapy. Budeme preberať tento software, ktorý som tu napísal. Mindomo, Xmind, eDrawMind, eDrawMax. A toto tu na grafické prvky SmartArt je časť Microsoft Officeu, ktorá sa dá spúšťať vo Worde, Exceli, PowerPointe. Takže dokonca aj PowerPoint alebo Word má grafické prvky SmartArt na tvorbu myšlenkových map a všelijakých procesov, zoznamov a tak ďalej. Toto je dosť významná vec. Dobre. Tých softverov je veľmi veľa, tu sú ďalšie softveriky. V mobiloch a v tabletoch, v tých aplikačných obchodoch nájdete množstvo softveru pre myšlenkové mapy, čiže myšlenkové mapy sa dajú tvoriť a prezerať a prezentovať nie len v počítačoch, ale aj cez mobily a tablety. Tam je tých aplikácií veľmi, veľmi veľa. Ale my budeme preberať najmä tieto, alebo ja s vami sa sústredím najmä na Mindomo, Xmind a eDrawMind, alebo možno ešte aj eDrawMax, pretože toto sú volané také možno najvýznamnejšie softvery. Možno nie úplne najlepšie, alebo najjednoduchšie, alebo najťažšie, neviem, ale proste ľudia si dosť obľúbili Mindomo alebo Xmind, tí, čo pracujú s týmito softvermi. Dobre. Tak, dobre, tu mám takú krátku charakteristiku týchto jednotlivých softverov a tu vpravo nájdete ikonku typickú pre počítač aj pre mobil. Dobre, všeličo si budeme o tom rozprávať. Pozerám Mindomo, Xmind, eDrawMind je zelený, eDrawMax je modrý a FreeMind je takýto motýlik. Dobre. Ale prv než pôjdeme na našu prvú myšlenkovú mapu alebo na náš prvý software Mindomo, čo bude teraz predmetom aj tohto vzdelávania po nejakom krátkom úvode, tak možno by sme si mohli povedať skôr také typické vlastnosti softverov alebo možnosti softverov aplikácií pre tvorbu myšlenkových map. Ja prípadne dám takýto režim, že načítanie. Tak, toto je režim načítanie. Mohli by sme aj tento režim tam nechať. Tak, dobre. Takže v tejto kapitolke najprv si preberme také možnosti aplikácií pre tvorbu myšlenkových map, teda aby ste mali trošku predstavu, že čo sa dá v takých tých aplikáciách pre tvorbu myšlenkových map teda robiť a všeličo možné stvárať. Tak, tie rôzne softvery, ktoré sme tam videli, Mindomo, Xmind a tak ďalej, mohol by som to aj inak nejako zobraziť, možnosti aplikácií. No dobre, to je jedno, dobre. Tak, ako prvé, v aplikáciách pre tvorbu myšlenkových má buď pre mobily, tablety alebo aj počítače, to je jedno, môžete tie vaše myšlienky, texty a obrázky, dokonca aj videá, usporiadať do veľmi rôznych štruktúr grafických, ktoré teda najmä sú prezentované pomocou buď krúžkov, elips alebo štvorcov alebo kosoštvorcov a spojené čiarami, tak môžete z týchto grafických útvorov robiť veľmi rôzne štruktúry. To som prvý bod je veľmi rôzne dátové štruktúry a toto je významné, ktoré sa dajú kedykoľvek zmeniť na inú dátovú štruktúru. Najtypickejšia je taká radiálna kruhová mapa. Radiálna znamená asi z angličtiny, že kruhový, kruhová myšlienková mapa, čiže je to taký centrálny obláčik, napríklad 4 ročné obdobia, a potom sú 4 obláčiky okolo, jar, leto, jeseň, zima. Do kolečka. Smere, obyčajne je to v smere hodinových ručičiek. Takže kruhová mapa, hovorí sa tomu radiálna. Potom existuje aj tzv. Konceptová mapa. V mape sú možné rôzne krížové spojenia medzi tými informáciami, ktoré tam uvádzate textovými a obrázkovými. To som dal do zatvorky, že teda volajú sa tie obláčiky, tie topiky. Potom existuje stromová štruktúra z hora dole. Ja by som vám to možno, že aj mohol niekde ukázať. Stromová štruktúra z hora dole. Stromová štruktúra z hora dole. Čo keby som urobil také niečo, že rovno spustím aj jeden software, dajme tomu, ktorý skúsim. Mindomo. Za chvíľku si tento software aj nainštalujeme. Keď spustím Mindomo. Toto je tá radiálna kruhová mapa, kde je napísané, že blank mind map. Vidíte? Toto je tá konceptová, tuna, tá modrá, kde sú veľmi rôzne spojenia. Toto je tá stromová štruktúra organigram. Aj tu je ten, že organigram, dajme tomu organizačný diagram stromový. Informácie idú z hora dole, postupne sa rozvetvujú a môžu ich samozrejme aj zľava doprava. Dobre? Potom sme mali proces. Proces tu ani nemám, ale možno, že toto sa dá chápať ako proces, toto je timeline, časová os, ale existuje tu aj proces, len tu momentálne nie je naznačený. Potom existuje časová os alebo vývojový diagram, skôr teraz dajme tomu časová os. Vývojový diagram by, toto by sa dalo chápať trošku táto konceptová mapa ako vývojový diagram. Potom existuje časová os, ktorá môže mať veľmi rôzne vzhľady a tiež býva zľava doprava
alebo z hora dole, môže byť časová os. Dobre. No a Xmind je možno trošku lepšie niekedy než Mindomo. Spúšťam Xmind. A nám to pôjde. Vidíme aj, že koštuje 60 dolárov alebo eur za rok, ale dá sa používať aj v tejto verzii, ktorá je zadarmo. Dobre, nechcem vyskúšať Xmind Pro, takže chcem akože nejaké vzory. Tak Xmind má aj Xmind má tie vzory. Vzory. Tabuľku a Matrix Matica. Toto je ono, toto, čo tu vidíte, že tabuľky. Tabuľky a Matrix. Kde má Matrix? Niekde má. Toto. Krásne takéto rôzne tabuľky. Jedna sa volá aj Matrix. Možno, že toto je Matrix a toto je tabuľka. Takže aj takéto tabuľkové usporiadanie informácií má Xmind. Mindomo to nemá. Toto, čo vidíte tu, je napríklad časová os, otočená zprava doľava. Ale môže sa to chápať aj, že nemusí to byť časová os, ale môže to byť aj niečo iné, inak. Toto je časová os akože zľava doprava. Nevadí, že je to zatiaľ v angličtine, no čo sa dá robiť. Skúsme toto, že library. Tu mám library, knižnica, mám rôzne príklady. Toto je tiež časová os. Toto je normálna radiálna kruhová mapa bez spojovacích čiar, ktoré sú zatiaľ vynechané. To sa dá tiež. Čiže tu vidíte, aké rôzne typy sú. Proste tie štruktúry sú veľmi, veľmi rôzne a kedykoľvek, keď už tam máte dáta nahádzané, kľudne texty aj obrázky, viete kedykoľvek tú štruktúru. To je na tom obrovsky významné, že tú štruktúru kedykoľvek zmeníte. Dobre, ideme ďalej. Rýchla zmena farebného formátu. Tie mapy majú veľmi rôzne farebné formáty. Pozrite sa tu, proste pozadie, tmavé, bledé, aké len chcete, farbičky, aké len chcete, a to sa dá veľmi rýchlo meniť. Super, to je ako vo Worde, alebo hoci kde inde v PowerPointe, viete veľmi rýchlo zmeniť farebný formát, ale aj tie jednotlivé chlieviky po jednom viete samozrejme meniť. Alebo len jednu vetvu zmeníte na červenú, na modrú, na zelenú. Čiže zmena farebného motívu alebo témy. Uloženie súboru mapy do dokumentu. Ukladá sa to buď do počítača, ale využíva sa aj tzv. Cloud. Keď sa zaregistrujete u tvorcu daného softveru na jeho webovej stránke, si vytvoríte konto, tak v danej aplikácii si môžete vyskúšať, že či existuje aj, a to by tam malo existovať. Dobre, ja vyskúšam recent. Skúsim to na vytvoriť prázdnu mapu v Xminde. Mohol by mať niekde menu, že uložiť do cloudu. Zatiaľ to na nevidím, uložiť do cloudu. Tools. Kde je to uložiť do cloudu? Niekde by malo byť proste aj file. Niekde by malo byť aj uložiť do cloudu. Share. No neviem. Určite by sme niekde našli možnosť uložiť do cloudu. Mindomo to má, určite aj Xmind to má. Každý z týchto výrobcov týchto map totiž má aj svoj cloud, to je internetové úložisko. A v danom softveri, keď ho otvoríte, tak keď sa prihlásite, v danom softveri sa dá prihlásiť svojim kontom, ktoré ste si vytvorili na webe daného výrobcu, tak máte tam aj príkaz, že uložiť do cloudu, save to cloud, alebo upload to cloud. Dobre, čiže môžete mať tie mapy v počítači, alebo v tom tzv. Cloude. V cloude potom, keď to máte v cloude, to by som si mohol. Keď to máte v cloude, toto môžem prehodiť sem. Aha, to je teraz v režime čítania, takže nemôžem, musím to takto otvoriť. Keď to máte v cloude, tak to prehodím. Tak vy môžete potom otvoriť tie mapy aj cez webový prehliadač a nie cez svoj software. Otvoríte nejakú napríklad Mindomo, toto je adresa, keď chcete v Mindomo otvoriť svoje mapy, ktoré ste dali do cloudu zo svojho počítača. A môžete pracovať cez túto adresu z ktoréhokoľvek počítača sveta. Dáte túto adresu do webového prehliadača. Vyzve vás to, že prihlás sa. Prihlásite sa svojim kontom, ktoré ste si zriadili na adrese www.mindomo.com. A keď sa prihlásite, tak uvidíte tie mapy, ktoré ste robili v počítači a ktoré ste dali uložiť aj do cloudu. Tie mapy uvidíte a môžete s nimi pracovať. Čiže je tu nezávislosť na zariadení, keď používate túto prácu vo webovom prehliadači. Dobre, čiže používa sa cloud a ďalšia vlastnosť, že môžete robiť aj cez web. Každý z tých softverov má takúto nejakú webovú adresu. Dobre, a možno som tu nenapísal aj, tak to sem teraz dopíšem.
že existujú aj verzie pre mobily, tablety. Dobre, čiže tieto aplikácie pre tvorbu myšlenkových map, tak už nezadám, každý výrobca chce byť veľmi, veľmi moderný a urobil verziu aj pre mobily a tablety a tie ikonky sú tam také isté v mobiloch a tabletoch, ako čo vidíte tu. Presne také isté ikonky nájdete aj v mobiloch a tabletoch. Dobre, to je výborná vec. Takže môžem robiť aj v mobiloch a tabletoch. Kto chce, môže robiť to svoju myšlenkovú mapu v mobile a potom mi odošle export PDF do mojho mailu. Vkladať obrázky sa nám samozrejme dajú. A dokonca, keď si kúpite daný software, napríklad Mindomo, tak Mindomo aj Xmind aj ďalšie majú integrované vyhľadávanie obrázkov a videí v sebe, vo vnútri. Vy nemusíte chodiť cez Google, keď chcete hľadať obrázky, ale priamo v danom softveri viete, niekde nájdete takú možnosť, že vyhľadávať priamo obrázky na webe a vkladať ich priamo do mapy. Dobre, integrované vyhľadávanie obrázkov. Čo je úplne bomba vec, keď si to zaplatíte. Vo verzii zadarmo toto nepôjde, integrované vyhľadávanie. Musíte si vy sami stiahnuť obrázky z Google, uložiť do počítača a potom ich hodiť do mapy. Vkladať hypertextové odkazy, to je úplne jasné. Odkazy na videá pre deti, YouTube-ovské rôzne videá, rozprávky, to sa dá robiť. Že čuknete do toho obláčika vo vašej mape a otvorí sa vám video z YouTube. To je také celkom normálne. Dajú sa vkladať aj prílohy, attachment sa to nazýva z angličtiny, čiže súbory z vášho počítača. Hypertextové odkazy otvárajú niečo z webu, buď to môže byť video, obrázok, dokument, webová stránka, čokoľvek, ale vy môžete skladať aj prílohy, ktoré sú vo vašom počítači. Obrázky, PowerPointovské prezentácie, ako prílohu k danému obláčiku. To sa vždy k tomu obláčiku prikladá. Ďalej, samozrejme, že môžete vkladať zvukové súbory, plus môžete vy vytvárať nahrávky mikrofónové. Super. Ďalej, mapa sa dá tvoriť aj iba písaním textu. Každý z tých mapových softverov má taký režim práce, že outline, sa tomu hovorí, že osnova. A vy, keď sa prepnete do toho režimu práce outline, zrazu z obláčikov sa stane takýto text. Čo bolo dovtedy obláčiky, bude takýto text. A potom, keď sa prepnete naspäť do režimu myšlienková mapa, to je grafický režim, tak zrazu z týchto textov sa stanú znovu obláčiky. Toto je výborná vec, tvorba mapy iba písaním textu. Exporty existujú. Základný je do PDF a potom samozrejme sú obrázkové, PNG, JPG, dokonca aj do PowerPointovskej prezentácie. Dokonca sa dá z mapy urobiť prezentácia, prezentovanie vo forme slajdíkov na celú obrazovku s možnosťou uloženia do PPT, do PowerPointu. Výborná vec. Dobre, takže tie jednotlivé obláčiky sa dajú prezentovať, že celý jeden obláčik bude na jednej obrazovke. Krásny veľký obláčik aj s textom alebo obrázkom. A uložiť do PowerPointu, to sa dá. Ďalej, jednotlivé vetvy mapy sa dajú skryť. Často to býva príkaz, že collapse a expand je naopak odokryť. To znamená, že dá sa tam kde si ťuknúť, tesne za obláčik sa dá ťuknúť a daná vetva sa celá skrie. Čiže vy môžete mať vpravo od obláčika napísané nejaké myšlienky, nejaké odpovede a tie odpovede necháte zatiaľ skryté. A potom jedným ťuknutím ich viete odkryť. Čiže tá mapa je taká trošku aj interaktívna. Nie je to len také suché prezentovanie. Ďalej existuje automatické číslovanie topikov, že tu sa pridá 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. A niektoré softvery majú aj abecedné zoradenie topikov. Čiže môže byť mapa aj taká, môže to byť vo forme pracovného listu pre deti. Buď obrázky alebo texty tam dáte. A deti to majú správne tie chlieviky zoradiť. Totiž na počítači alebo aj na interaktívnej tabuli sa dajú tie chlieviky popresúvať v mape. Mapa je teda taká trošku interaktívna, že reaguje. Tými obláčikmi sa dá hýbať, takže vy to môžete mať rôzne porozadzované a úloha pre deti je, daj to do správneho poradia, napríklad. Čiže môže to byť trošku aj interaktívne. Dobre, tak toto som zhrnul také tie najpodstatnejšie informácie ohľadom myšlenkových map. Zopakujem tie najpodstatnejšie. Rôzne dátové štruktúry mapy, ktoré môžete kedykoľvek meniť, dokonca to môže byť tabulka, predstavte si, časová os, vývojový diagram, proces, čo len chcete. Rýchla zmena farebného formátu kedykoľvek, buď celú mapu zmeníte, alebo len jednu vetvu, alebo len vyznačené obláčiky. Dobre. Práca aj vo webovom prehliadači, to je nezávislosť na zariadení, len musíte vedieť túto adresu, že na ktorej adrese je Mindomo. V tom prípade mapy, ktoré vytvárate na tej webovej adrese, zostanú na tej webovej adrese v tzv. Cloude,
ale sú dosiahnutelné aj z počítača, keď nájdete príkaz, že otvor cloud. To vyžaduje mať konto v danej firme. Existujú verzie aj pre mobily a tablety, čiže môžete robiť aj cez mobil, aj cez tablet. Samozrejme, že môžete vkladať všetky druhy mediálnych súborov, môžete dať odkazy na web, môžete nahrávať svoj vlastný hlas mikrofónom, tam nahráte a to môže byť teda buď textové, môžete mať teda textové informácie, žiačik ťukne potom do takého trojuholníčka, ktorý je zadaným topikom zobrazený a vy mu tam prerozprávate vlastným hlasom, čo je obsahom tej mapy. Dobre, takže to je super, nahrávky z mikrofónu. Môžete robiť export do väčšinou PDF, PNG sa robí a z mapy môžete vyrobiť prezentáciu a uložiť ju do PPT. Výborná vec. Dobre, to som tak znovu zopakoval, také hlavné veci. Dobre, výborne. No a potom to, po takomto malom úvode, alebo ešte čo si dáme do toho úvodu, si ešte čo tak zahrnieme. Aha, ešte v tom úvode poviem niečo o jednotlivých týchto softveroch. To bude prvé videjko a potom pôjdeme na ďalšie videjko Mindomo. Tak, jednotlivé tie softvery, aspoň krátky popis. Obyčajne začínam s týmto Mindomo alebo Xmind, väčšinou Mindomo, pretože Mindomo je taký príjemný softver a mnohým ľuďom sa páči práve Mindomo. Tak, trošku aspoň pár teda ešte informácií k týmto jednotlivým softverom. Tak, Mindomo. Aplikácia aj v počítači, aj v mobile, alebo ako webová aplikácia na tejto adrese. mindomo.com/dashboard. Webová stránka Mindoma je toto, www.mindomo.com, tam sa to dá stiahnuť aj zadarmo. Verzia zadarmo, ale bohužiaľ vás obmedzuje na maximálne 40 tých obláčikov s témami v jednej mape. Bohužiaľ maximálne 40 obrázkov. Plus vo verzii zadarmo nemáte integrované vyhľadávanie obrázkov na webe, vo vnútri, priamo v aplikácii, to tam nemáte. Má to ale vlastnú databázu takých maličkých clipartových obrázkov, to má aj Xmind, aj každý ďalší software, dobre. Možnosť vytvoriť konto na webe a ukladať súbory map do cloudu a potom tu na v tomto dashboarde to nájdete. Dashboard je slovenský prístrojová doska inak, dobre. Možnosť vytvoriť prezentáciu z mapy a uložiť do PPT, to sme sa už naučili. Prípona súborov, ktoré vytvárate v Mindomoj, buď MOM, tedy sú obrázky a prílohy iba nalinkované k súboru MOM, alebo PMOM je packed MOM, spakovaný MOM, kedy obrázky a prílohy sú súčasťou súboru. Mindomo je jediný software z týchto, ktorý má takú zvláštnosť, že štandardne vytvára súbor s príponou MOM, kde obrázky a prílohy sú iba nalinkované k súboru MOM. Ak používate v tej mape obrázky alebo attachments prílohy, tak nie sú súčasťou súboru MOM, ale sú vo vašom počítači iba nalinkované. Čo nie, pre niekoho môže viesť k nejakým chybám. No. Ostatné softvery, keď ukladajú mapu do súboru, vždy sú v tom súbore aj obrázky, všetky aj prílohy. Dobre, Xmind je veľmi podobný ako Mindomo, ale ide ešte ďalej Xmind. Xmind má množstvo, má pár výhod, podľa mňa dosť významných oproti Mindomo. Xmind takisto počítač, mobil, webová aplikácia, dobre. Inštalačný súbor sa stiahuje odtiaľto, xmind app. Webová verzia, tá cloudová, je na tejto adrese xmind.works, dobre. Verzia zadarmo neumožňuje vkladanie obrázkov a príloh, iba platená verzia, ale pár clipartových obrázkov z jeho vnútornej databázy tam môžete dať, dobre. Vlastná databáza clipartových obrázkov je teda aj vo verzii zadarmo, síce nie je plnohodnotná celá, ale aspoň pár obrázkov tam dáte. Tiež vie ukladať súbory map do cloudu vlastného. Dobre, tiež sa dá vytvoriť prezentácie z mapy. Na jedno, dve kliknutia urobíte prezentáciu. Prípona súborov je Xmind. Existuje Xmind kanál na YouTube, firma Xmind má tam svoj vlastný kanál, kde má množstvo dobrých videí o tom, ako sa robí mapa v Xminde. Xmind. Prípona súborov, dobre, a ešte. Na rozdiel od Mindomo, môže byť v jednom súbore viac map. Výkričník. Veľmi, veľmi významná vec. Dobre. Mindomo totiž sa skladá z hárkov, alebo takto, že súbor Mindomo, súbor v Xmind, ešte dopíšem, vidíte, súbor v Xmind sa skladá z hárkov, a jeden hárok
jeden hárok obsahuje jednu mapu. Tak, dobre, jednu mapu. Dobre, čiže v XAMD môžete mať x tzv. Hárkov strán ako v Exceli, len je to proste bielý papier a tam môžete robiť mapy. Takže to som toto napísal, že na rozdiel od minimuma môže byť v jednom súbore teda viac map. To môžem dať takto. Výborne. Tým je možno XMind oveľa významnejší než Mindomo, keďže môžete v jednom súbore urobiť veľa, veľa map. Dobre? Tak a nie len to, ale vy môžete robiť, tá mapa môže byť interaktívna, taká to si ukážeme v XMind, že ťuknete do nejakého obláčika v mape číslo 1 a zobrazí sa vám mapa číslo 3, kde sú ďalšie informácie o tom obláčiku, o tej myšlienke, ktorá je v tom obláčiku. Čiže môžete robiť ako keby skoky z jednej mapy do druhej. Čiže je tam interaktivita. Výborná vec. Dobre, XMind používa pripomínam XMind. eDrawMind. Takisto. Počítači, aplikácia, mobile, webová. Tu sú adresy. Toto všetko vám pošlem. Dobre. Verzia zadarmo umožňuje vkladanie obrázkov. Vlastná databáza clipartových obrázkov. Opäť tu existuje, že cloud. Jasné. Zase sa dá vytvárať prezentácia z mapy a prípona súborov je EMMX. No a ešte iDrawMax. Toto som asi okopíroval od nieka ďal. iDrawMax je veľký brat iDrawMind. iDrawMax je výkonný, ľahko použiteľný nástroj na vytváranie vývojové mapy, venové diagramy, myšlienkové, organizačné mapy a tak ďalej. UML diagramy, nepoznáte, čo to je, elektrické výkresy, genogramy, stavebné plány a tak ďalej a tak ďalej. iDrawMax ide ešte ďalej. Je to zároveň tzv. Vektorový editor, niečo ako CorelDRAW. Čiže je to veľmi výkonný software na mnohoraké, mnohoznačné všelijaké použitie. On má proste obrovské databázy obrázkov a môžete robiť všelijaké štruktúry. No proste má toho strašne veľa. Napríklad viete tam robiť aj, ako keby stavebné plány nejakého poschodia. To znamená, že kde budú rozmiestnené aké miestnosti, kde je chodba a tak ďalej. Viete urobiť stavebné, veľmi rýchlo plány rozmiestnenie nábytku miestnosti. Ono to má na to obrázky už hotové. Vy nemusíte takmer nič kresliť. Pre ITčkarov sa tam dajú robiť schémy počítačových sieti. Proste všetko, všetko možné. Obrovský software, ktorý je relatívne aj drahý. Ale dajú sa v ňom robiť aj myšlenkové mapy. Tak, dobre. No a na záver FreeMind. Dal som ho nakoniec preto, že toto je pre nás taký najmenej významný software, hoci má takého krásneho modelika. Aplikácia iba v počítači. Z tejto stránky sa dá stiahnuť úplne zadarmo. Úplne zadarmo a slovensky. Čo je výhoda proti ostatným softverom, ktoré sú všetky bohužiaľ v angličtine alebo v iných jazykoch, len nie slovenčina. Dobre. Prípona súborov MM. A prečo som sem nenapísal, že dajú sa vkladať obrázky, ale nedá sa meniť veľkosť obrázkov. Toto znamená, že dajú sa vkladať obrázky, ale nedá sa... Čiže to znamená nevhodné pre mapy s obrázkami. Ešte ja dopíšem, s výkričníkom. Dobre, preto už tento software možno ani nebudeme prebrať, pretože on je tak vhodný akurát pre prácu s textami, ale nie s obrázkami. Dobre, čiže nie je to vhodné pre prácu s obrázkami, Ctrl-B zvýrazňujem a preto sa mu možno ani nebudeme venovať. Je síce úplne zadarmo, ale obrázky teda nič moc. No a PowerPoint, Word, Excel, grafické prvky Smart Art menu vložiť. Grafické prvky Smart Art, tak dajme tomu toto, OK, dobre, teraz si zobrazíme tu na tabulku a sem napíšem Mindomo, že, XMind, eDrawMind, eDrawMax a to dajme sa tam ustačí Backspace. Pozrite sa, za chvíľku som urobil takúto malú grafickú štruktúru, akože nejaký zoznam. Teraz ten zoznam cez návrh a formát preformátujem, práve som to preformátoval, mám jednoduchý zoznam, dám tomu takýto formát, výborne, táto tabuľka tam už
nemusí byť. Samozrejme, že tu mu môžem dať rôzne druhy obtekania, ak len chcem, môžem to dať kamkoľvek, môžem to dať, že aby to bolo nad textom, dajme tomu. To je jedno. A ešte, čo by som s tým... Aha. A teraz tomu veľmi rýchlo zmením. Formát je čo? Formát nepotrebujem. Veľmi rýchlo tomu zmením štruktúru, čiže chcel by som, aby to vypadalo takto. Môžem tam dať aj ikonky, alebo ďalšie rozloženia. Tak chcel by som, aby to vypadalo, dajme tomu, takto. OK. Tak teraz je to takto. Tak to môže vypadať, vidíte tie... Tak. Tak to môže vypadať tie rôzne štruktúry. Dobre. Môže to mať aj tvar myšlienkovej mapy, keby som chcel. No, dobre, tak skúsim, že myšlienková mapa v strede má byť, že myšlienkové mapy. Alebo software pre myšlienkové mapy. To by mohla byť možno aj táto štruktúra. Alebo táto. No, to sa veľmi nepodarilo. Mindomo. Tabulátor. Dobre, sem napíšem software pre myšlienkové mapy. Enter, tabulátor a už to máme. A pozrite sa, aký. Hneď mám takú nejakú myšlienkovú mapu. Tak. Super, teraz urobím s týmto, počkajte, takto, že ťuk. Ctrl X, Ctrl End, nakoniec Enter, Ctrl Enter, nová strana, Ctrl V a mám tu takýto obrázok, software pre myšlienkové mapy. Čiže vidíte, ako sa dá vo Worde rýchlo vyrobiť takáto rôzna štruktúra pre kohokoľvek. Ešte raz opakujem, vložiť grafické prvky Smart Art, tu je to. Tieto rôzne, tu máte skupinky, teraz mám momentálne, že cyklus, tak tu máte tie rôzne typy, všetko možné. Tu máte všetko. Úplne super. Dobre, tomuto sa budeme tiež venovať neskôr. A samozrejme, že aj toto sa dá uložiť buď do PDF, vyexportovať, alebo PNG, alebo do čoho len chcete. Tak, výborné. Ideme naspäť. Takže skončili sme tým, že máme ešte aj... PowerPoint, tvorba prezentácií, menu vložiť. Aha, a teraz mi to niekam ušlo. Kam mi to ušlo, ten text? Nejaký text som niekde stratil. Kde som stratil ten text? Že grafické prvky Smart Art tam bolo, že? No, menu vložiť. Grafické prvky Smart Art. Dám Ctrl F je hľadať. Grafické prvky, toto máme, dobre, ďalší výskyt. No, niekam som to stratil, predstavte si. Escape. Takže teraz to tam dopíšem, aby som to mal znovu v poriadku. Kde som vlastne teraz? Tu. Menu vložiť. Word Excel. Ctrl-Z, už som si to pokazil, čiže meno vložiť, toto vymažem. Grafické prvky Smart Art. Tak, toto môžem dať aj, že Ctrl-B, tučné písmo. Tak sa to volá, grafické prvky Smart Art. Hotovo. Máme to za sebou, takže úvodné videjko máme za sebou. Ešte dajme tomu, že ako tak môžu vypadať také typické mapy, napríklad v tomto Mindomo si môžeme aj ukázať typické mapy, tak napríklad toto bolo robené v Mindomo. Aplikácie pre tvorbu myšlenkových map a na záver to bolo vyexportované, som to ja vyexportoval do PNG. Keby som to vyexportoval do PDF, tak keď to takto zväčšujem, tak by to nebolo také trošku roztvorčekované, keby som to ja do PDF-a vyexportoval. PDF je lepší, lebo nerobí takéto roztvorčekovanie, pokiaľ sa jedná o texty a tieto grafické štruktúry. PDF sú urobilo perfektne. Dobre, ale ja som to urobil do PNG, to viete, že to sú len pixelíky, ktoré keď sa zväčšujú, tak sa to tak roztvorčekováva. Mám tu aj PDF niekde. Mám PDF. Urobil som export do PDF, že základné informácie o programe,
Je to taká veľká mapa. Dám, že režim. Ctrl F, alebo F by mohol byť režim. Escape. F. Full screen. F11 je režim full screen. A teraz, keď to budem zväčšovať, tak pozerajte, že PDF súbor, keď zväčšujem, tak je stále kvalitný. Dobre, toto je tiež export z Mindomo. Tak, aj takto môže vypadať mapa. Tu je jeden obrázok. Toto sú tie topiky, obláčiky. Dobre, idem ďalej. Aha, ešte som možno zabudol. Je možnosť celé vetvy takto ohraničiť. Anglicky tomu povieme, že boundary. Mapa môže obsahovať boundary, vidíte? Tu je to napísané, že boundary. A ešte medzi ľubovoľnými dvomi topikmi, to môže byť tento aj nejaký veľmi ďaleký, môžete urobiť ešte aj tento typ spojenia, ktorému sa hovorí, že relationship. A sem môžem napísať čokoľvek, čo by som chcel. Áno, jednotlivé tieto topiky sú spojené s týmto centrálnym obláčikom, týmito spojovacími čiarami, tomu sa hovorí connection. Dobre, a môžeme pridať ešte aj takéto spojenie z jedného topiku do druhého spojenia. Do druhého topiku. Dobre, to len tak, že čo znamená toto? Boundary a relationship, akože vzťah. Dobre, toto som vytváral voľakedy ja sám s nejakým, na nejakom kurze som to vyrábal, priamo v Mindomo som toto písal. Takže možno, že dnes presne takéto niečo podobného asi aj urobíme, aby ste videli, že ako sa takéto niečo robí. Dobre, ešte ako by mohla vypadať mapa. Skúsime nejakú inú mapu. Aha, toto som odniekadiaľ stiahol, že takto tiež môže vypadať mapa. Že tu môže byť, predstavte si, samostatný topik dokonca. Tomuto sa hovorí plávajúci topik. To je takáto menšia mapa. Tomuto sa hovorí plávajúci topik, kde je nejaký obrázok a text. Čiže môže byť topik aj mimo mapy. A vidíte, že tie topiky môžu mať aj formu obláčiku. Dobre. Tu je takáto mapa, zase vytvorená Mindomo. Videli, toto nechceme. Ďalšia mapa, toto len obrázok. Mindomo. Možnosti aplikácií pre tvorbu myšlenkových map. Ďalšia mapa. No a toto je mapa v XMind, kde som tiež popisoval, že ako funguje XMind. Dobre. A tak ďalej, a tak ďalej. A ja vám tie mapy aj pošlem. Tu mám tiež taký priečinok, že myšlenkové mapy príklady. Veľmi rôzne. Tak toto asi všetko vám pošlem. Napríklad toto je práve viac pre MŠ, napríklad ročné obdobia. Takáto jednoduchá mapa. Toto je počasie, toto som asi ja vymýšľal, akože pre angličtinárov. XMind ďalšie možnosti. Toto už sme mali. I toto som urobil ja XMind takú veľkú mapu, predstavte si. Takáto mapa, že zvieratá v lese, to je tiež Mindomo. Čiže vidíte, že aha, aj pozadie sa dá dať mape. V XMinde sa dá dať krásne pozadie do mapy. Vidíte, akékoľvek, čo si stiahnem z webu pozadie môžem dať do mapy. Výborne. Dobre, takže tiež tieto príklady vám zrejme poposielam, aby ste videli, že ako môžu tie mapy vypadať, alebo toto. Aj takáto mapa môže byť. Čiže toto je zase tzv. Samostatný topik, taký, že hovorí sa tomu, že plávajúci, floating topik. Môže byť topik aj mimo mapy. Tento topik má ohraničenie a tento nemá ohraničenie, iba také spodné počiarknutie. Dobre? Tak. Dobre. Tak. No a ešte záver, skúsim, otvorím webový prehľadač, kde skúsime otvoriť play.google.com, to je aplikačný obchod s aplikáciami, googlovskými, kde zvolím aplikácie, potom dám lupu hľadať, a že chcel by som nájsť, dajme tomu, Mindomo. Či pre mobily existuje Mindomo? Zistíme samozrejme, že existuje. Takže mobilná verzie Mindomo mám. Je vo verzii zadarmo. Tu vidíme, ako to vypadá. Také tej mapy, vidíte, to je taká typická farebná schéma, čo aj ja používam, takéto typické farebné schémy. Mindomo dá sa nainštalovať, je to zadarmo. A tu máte všelijaké možné ďalšie aplikácie pre tvorbu myšlenkových map. Toto je XMind, SimpleMind a tých aplikácií proste nájdete veľa, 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 veľa. Mindly som tuším skúšal. Microsoft Note to práve teda nie.
A to sú ďalšie také vhodné aplikácie. Takže kto chce, si môže stiahnuť kľudne nejakú inú aplikáciu na myšlenkovú mapu a môže skúšať inú aplikáciu na myšlenkovú mapu. Vy, keď budete robiť nejakú záverečnú prácu, tak mi môžete robiť kľudne tú záverečnú prácu aj, ak chcete, v mobilnej verzii akejkoľvek takéto aplikácie. Urobíte export do PDF a ja som chcel od vás, aby ste mi posielali ten export do PDF. PDF súbor, export. Aha, tu máme nejaké video o tom. Way to organize your thoughts, present ideas, take or record notes, study and memorize, plan your... No dobre, toto všetko v angličtine, to nemusíme pozerať. Ja mám moje výučbové videá na YouTube, ktoré sú normálne pekne po slovensky. To bude asi lepšie si pozrieť. Tam pozerám, aké to majú ikonky, dobre, rôzne typy map. Jasné, áno. Dobre. Tak, stačí nám. Takže existujú samozrejme aplikácie aj pre mobily a tablety. No a úplne posledná myšlienka. Najviac vyťažíte z týchto aplikácií, keď si ich kúpite. Keď si ich kúpite, tie ceny. Napríklad skúsim toto Mindomo. www.mindomo.com. A predstavte si, no toto mi robí Mindomo, že mi to rovno otvorilo to cloudové prostredie, hoci som dával Mindomo.com. Tak on mi dal mindomo.com/dashboard, tak takto vypadá ten môj cloud. Vidíte, že robím vo web, teda skôr webová verzia. Toto je obsah toho môjho cloudu, čiže to sú mapy, ktoré som mapy, ktoré boli vyrábané v Mindomo. Create, vytvoriť mapu alebo importovať z iného súboru. Tu shared with me získam mapy, ktoré mi dali ľudia zdieľať, predstavte si, čiže niekedy som chcel, aby mi ľudia dali zdieľať mapy a ja si pozriem tie zdieľané mapy, takže mám tu aj pár tých zdieľaných map. Dobre, takže toto ma prehodilo ale na to cloudové prostredie, tak ja radšej skúsim v tomto prihľadači www.mindomo.com, aspoň Mindomo. Výborne, takto vypadá webová stránka Mindomo. F11 je príkaz celá obrazovka, vidíte, F11, to treba ovládať v týchto webových prehliadačoch. Takže mohli by ste cez prestávku urobiť to, že keď otvoríte mindomo.com, pôjdeme na Mindomo po prestávke, tu dáte download, inak tu vpravo vidíte, že bohužiaľ je to v angličtine sign, aby akože zaregistrovať sa, vytvoriť si konto. Hej. Keď si vytvoríte konto, tak môžete využívať už aj ten cloud a tú cloudovú verziu. Dobre, to sú že produkty. Dobre. Uses, dobré, resources, dobré. Nič, to sú ceny. Ceny nájdete tu, takže vydáte download, akože stiahnuť. Kúp verziu premium. Táto verzia premium je teda za peniaze. Dobre. A vyťuknete sem Mindomo free. Verzia zadarmo, výborne. A tu ťuknete pre Windows verziu, chcete samozrejme, ale niekto je Appleista. Ten si tu naťukne download, niekto má Linux operačný systém, ten si tu naťukne download, takže vy, kto máte moderné počítače Windowsovské, ťuknete sem, stiahni 64-bitovú verziu, kto má veľmi starý počítač s Windowsom XP alebo Vista, ťukne do šipky a stiahne 32-bitovú verziu. Dobre, takže ťuknete 64-bitová verzia, stiahne sa vám jeden súbor, tu vpravo hore vidím, má to 149 MB, Mindomo verzia 10.7.4 a potom do toho ťuknete, že to chcete nainštalovať. Nájdete to aj v priečinku prevzaté súbory. Ťuknete do toho a nainštaluje sa vám Mindomo. Dobre, takže inštalácia je veľmi ľahká. Čiže keď rolujem webovú stránku, na začiatku je download Mindomo free, tá stránka je inak veľmi veľká, pozrite vpravo. A ono vás to len hodí niekam ďalej. Kde to bolo, tu máte rôzne ukážky map a tu niekde bolo priamo aj tá inštalácia, či nie, to sa milím. Dobre, takže musíte dať download, 64 bit, stiahnete inštalátor, súbor, otvoríte ho, spustíte a máte to nainštalované. Zadarmo sa to dá. Skúsme ešte ceny. Pricing, cenovanie. Tak my budeme používať túto verziu desktopovú, to je že počítačová verzia free zadarmo, takže aj tu sa dá stiahnuť, keď dáte pricing, ceny. Dobre. Limited to 40 numbers of topics, čiže maximálne 40 topikov to máte limitované. No a môžete si to kúpiť za 5,5 eura za mesiac, predplatné,
Alebo za 69 eur budete platiť jednorazovo na rok a máte takéto výhody, ktoré máte tu na v tom popísané. Všetky možné. Dobre? Tak. Dobre, to nám stačí, takže aspoň Mindomo. Mindomo sa dá veľmi ľahko nainštalovať cez www.mindomo.com a download. Video úvodné je za nami.